Mama povedala, že keď som sa narodila, tak si mám, že budem vždy chorá. Hneď prvý deň v porodnici prišla primárka detského oddelenia na vizitu a len z nej tak vypadlo, že vaše dieťa bude pravdepodobne mongoloidné. Možno sa nenaučí chodiť, možno sa nenaučí rozprávať a keď chcete, tak my to zariadíme. Dorka! To nie je zlé. Ďalší! Jej! Co tam bolo? Nechaj ma. Ešte raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Milovať. Prosím? Malovať. Výborne. Sú otázky aj u nás, čo bude potom, keď bude staršia, čím bude. A to isté si rozmýšľa aj Dorotka, čím chce byť. Idem podľa veľkosti, raz, dva, poďte! Čo je normálne? A kto je normálny? Ďažka. Bude ona normálna, alebo my sme tí normálni?